Vám sa podarilo spať trocha? Trošku sme to neodhadli, že bolo to chladnejšie, ale akože my sme mali spať tak len, mamina akože nerátali s tým, že prídu a budú spať v spacákoch. Vlastne spacáky nemali, takže sme im vzali iba deky, takže im bolo trošku chladnejšie. A prečo tak skoro? Tak nám to je jedno v podstate, že či budem budiť v noci, alebo že či pôjdeme vlastne večer a zaspinka v kočiku, tak sme išli radšej, že ideme večer. Že nech, potom nie sme plačení. Je to také, že ako keď sa tešíte po dlhom čase domov na rodinu a tak, tak toto je vlastne tiež, že keď už papež meria takú cestu na Slovensku a proste taký srdečný a proste, že sa človek na neho teší, keď stretne. A teraz sme prišli pozdraviť Svätého Otca. No. Toto je uniforma Svätého Lazara Jeruzalemského, plášť. To je pani doktorka Schönwalder, tak sme prišli si úctiť a pozdraviť nášho Svätého Otca. A kedy ste prišli sem? No my sme tu od včera. Od včera? Hej, do Spiske Novej, si z Bratislavy a zo Žiliny.